Vítajte pri júnových novinkách z afiliate siete Dognet. A môžeme ich začať rovno otázkou. Nela, ty už pracuješ v Dognet 2.0, alebo ešte nostalgicky klikaš v starej administrácii? Samozrejme, že už pracujem v novej administrácii a kto ešte neprešiel, určite mu odporúčame, aby tak spravil, pretože nový systém je omnoho prehľadnejší a dáta sú omnoho podrobnejšie. A čo je na tom najlepšie, naši klienti sa dostanú k štatistikám až na úroveň konkrétneho reklamného kanálu, čo doteraz vôbec nebolo k dispozícii. A okrem nového systému však máme k dispozícii aj množstvo nových noviniek, takže poďme sa na ne pozrieť. Bude to rýchle, jasné a veríme, že aj trošku užitočné. Spustili sme teda nový systém Dognet 2.0, ktorý prináša viacero vylepšení. Okrem prehľadnejšieho a modernejšieho prostredia sa môžete tešiť na lepšie štatistiky, flexibilnejšie možnosti s prácou s publishermi alebo dáta na úroveň už konkrétneho reklamného kanálu. Zároveň by sme vás radi informovali, že už je dostupná aj nová API dokumentácia, v ktorej nájdete prehľadne spísané všetky endpointy a príklady requestov, ktoré potrebujete na automatizované vyhodnocovanie provízií v systéme. Systém je už teda plne funkčný a odporúčame všetkým inzerentom, aby prešli na novú administráciu čo najskôr, pretože tá pôvodná bude možno čoskoro odstavená. Náš sesterský projekt e-commerce bridge prináša skvelú novinku. Po slovenskom časopise prichádza s českým e-commerce časopisom, ktorý nie je len prekladom slovenskej verzie. Je to celkom nový samostatný časopis, ktorý má exkluzívne informácie a taktiež prieskumy zamerané priamo na český e-commerce. K dispozícii je v digitálnej verzii, ale aj v tejto krásnej tlačenej voňavej verzii a hlavne úplne zadarmo. Stačí sa prihlásiť na odber, a to na e-commercebridge.cz/predplatné. Tento rok sme stihli viacero skvelých konferencií a veríme, že sme sa tam stretli aj s mnohými z vás. Takže boli sme na GecomCon 2025, kde sme boli platinovým partnerom. Takže ten vysvietený stánok s perfektnými drinkami, to sme boli my. Samozrejme sme boli na Czech Online Expo, už tradične v Prahe ste mohli stretnúť kolegov z českého aj slovenského tímu. Taktiež sme boli na e-commerce Expo v Budapešti, kde bola naša country manažérka Katka v hlavnej úlohe. Ale zvláštnu pozornosť si zaslúži práve Balkán e-commerce Summit 2025 v Sofii, kde náš country manažer pre Adriatický región, Čedo, bol ambasádorom tejto vizionárskej konferencie, ktorá vlastne otvára nové dvere do online biznisu v tomto regióne. Na maďarskom trhu máme staronového country manažéra Tomáša, ktorý sa opäť vrátil po čase do Dognetu. My aj klienti sme mu očividne chýbali a veľmi sa tešíme, že je s nami. Nahradil Katku, ktorú čaká materská dovolenka a my jej týmto posielame srdečné pozdravy. V tíme vítame taktiež novú kolegyňu Veroniku, ktorá prišla na pozíciu Business Development manažérky. Bude nám pomáhať šíriť osvetu o affiliate marketingu na slovenskom trhu u nových klientov a taktiež rozvíjať naše partnerstvá. Pripravili sme nový edukačný obsah, ktorý vyvracia častý mýtus. Názov tohto príspevku je exkluzívny. Partneri v affiliate marketingu neexistujú. Totižto veľkí partneri pôsobia naprieč affiliate sieťami a cieľom tohto materiálu je ochrániť nielen našich klientov pred zbytočnými chybami v správe a spúšťaní svojich affiliate kampaní. V spolupráci so ShopTetom sme pripravili praktický webinár o tom, čo dnes skutočne funguje v affiliate marketingu. Praktické tipy, ako nastaviť a spravovať svoju affiliate kampaň, ale aj zo pár pikošiek zo zákulisia affiliate siete si môžete pozrieť formou záznamu na ich YouTube kanály. Ak ste ešte neprešli na nový systém Dognet 2.0, určite odporúčam hneď po vzhliadnutí tohto videa. Je to rýchle, jednoduché a ponúka výrazne viac možností. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu.